Čaute, ja sa Valec. Čaute, ja som Mateo. A v tomto podcaste sa vám budeme snažiť ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva a stále má zmysel. Tak poďme na to. Poďme, poďme, God bless. Priatelia, kamaráti, vítajte pri... Toto je, že oficiálne prvá časť čtvrtej série, kedy máme hostia. Lebo teraz boli dve časti z Verím pane, ktoré boli krásne, ale nahrali sme to ešte cez leto. Čiže... Vítajte, pri prvom hostovi štvrtej série, ktorý je špeciálny ako každý, ktorého si voláme k nám. Ale špeciálny s veľkým š, lebo je mladší ako my. Ja som že asi najmladší host, čo tu vlastne najmladší host. Ďakujem za pozvanie. A už možno toho spravila aj viac než my. Ale no, ale nie. <laughs> Priatelia, Marek Janiga vedľa nás humanitárny pracovník a najmenej podstatný študent na Slovensku, ktorý, jasného nepoviem, to si nájdete vy. Keď dáte do Google, určite vám niečo vyskočí. Pubertálna výražka na a ja. Presne Májdeček. tak, presne tak. S Marekom sme sa tak nejak evidovali asi podľa mňa a potom sme sa videli na jednej charitativ... charitatívnej, ale aj charitátskej akcii a tak sme dali dokopy podcastík, ktorý vlastne teraz môžete počúvať. No ale nečko. Ja sa veľmi teším, že si prišiel, lebo akurát si hovoril, že aj tá cesta zo Štrásburgu, kde vlastne Marek je teraz aktuálne na Erasme, bola taká klasická kresťanská, takže krížová z časti. No. Ale stihol, stihol, je to s nami a ja už, ak sme nahrávali v podstate, alebo sme mali taký rozhovor na tej karitatívnej akcii v tej záhrade, tak som si hovoril, že Koko, že musíme s tebou náhrať aj God bless, lebo som videl, že viac. Lebo si ukecaný, Lebo si, <sík> <sík> lebo si ukecaný, <sík> to <nebude, nebude>. sa <sík> si a jak spomínal aj Mateo, že, že veľa vecí vo veľa ak akciách si aktívny, proste snažíš sa, si taký humanitárny, ako ste to povedali? Human humanitárny, pracovník, to je ťažké humanit slovo. Humanitárny, humanitárny no, to sa toľko <sík> <fáci> fálenie. <sík> Ešte tu narastiem. Hej, takže Marek, vítaj, veľmi sa tešíme. Neviem, či si počul niekedy náš podcast. To teraz... no, je jasné, však samozrejme. Že? Ešte, že? <laughs> Ešte, že. Ešte, že. <laughs> Ešte, že. Takže správne, že sme ťa zavolali. Sme radi, keby ne, tak to musíme ukončiť. Ale... Tak to bude kratšie. tak to bude kratšie, ale v podstate my vždycky na začiatok si povieme, neviem, rubriku alebo tú otázočku sa každého spýtame, potom aj nás, že za čo sme God bless, alebo taký vďačný. Tak, neviem, či si na tým uvažoval, premýšľal, alebo ti niečo hneď ti už svieti. Vieš, že napadlo mi to teraz, ako som tu naprichádzal, že uh, prišiel som akurát z dvoch takých stretnutí rýchlych, len tu, na kým som rýchlo dneska prebehol na Slovensko. A som fakt taký vďačný za tých ľudí, ktorí sú tu na Slovensku a ktorí sa tak činia, že najprv k tomu možno, že máme tak často nejakú depresiu, že čo sa deje v krajine a každý možno nejakým iným spôsobom, ale že cíti z toho často tak, taký negativizmus, ale že je to veľmi veľa ľudí, ktorí či už v tých malých komunitách proste sa snažia nejak činiť, robiť, sú takí nadšení do toho, že OK, že proste poďme niečo zmeniť. A to je super podľa mňa, lebo, lebo proste to je, to je veľmi pozitívne a že máme naozaj takých, takých aj mladých, veľmi šikovných ľudí, takže mňa to tak pozbudzuje vždycky, aj keď sa vrátim z toho Štrasburgu alebo keď som aj inde v zahraničí študoval, že proste, že fakt na Slovensku je dosť mladých ľudí, aj keď sa to možno nezdá, že ich nevidno, ale že máme nádej. Krásne. To je mega milé, to ja vždycky si tiež tak hovorím, že teraz všetci hovorili, jak bola tá politika, alebo jak je, že odídem zo Slovenska, všetko tu nechám a proste odchádzam. A iné zhodov okolnosti minulý týždeň som prvého človeka spoznal osobne, môjho kamoša, ktorý povedal, že proste už kašla na všetko a išiel ži žiť do Valencie proste z dňa na deň, že už to nedáva. Že ja, tak... dňa na deň, reálne? Ale... No, vpát, že on, že, čo, čo, sa tu deje, neviem čo, ale zemiem a neviem, mm. či je že, okay, že tak tedy sa ľahšie odchádza. Ale toto tiež, čo si povedal, ja tiež cítim mm. veľkú nádej, keď sme sa aj s sebou rozprávali, aj keď tu máme rôznych hosti, že stále mám pocit, že svíta najlepšie časy proste, že fakt tí ľudia na Slovensku sú super a takí zanetení. Ale za čo som God bless, môžem aj ja pokračovať. Vyšiel, neviem, zatiaľ, môžeš istý, <laughs> ale mi vypadlo. Tak idem, ja, ja som si na to spomenul vlastne dneska do obeda, že kokos, ja by som si mal pripraviť nejaký God bless, <laughs> že budeme natáčať. potom taký som si vlastne hovoril, že asi pekný uh, dnešný zážitok, alebo za čo som God bless, je... A vlastne teraz mi napadla ešte jedna vec. Prvá vec je, že nový album Coldplay. Mm. <laughs> za to som veľ, veľký, akože najväčší, obrovský, extrémny uh, God bless lebo normálne tam akože cítiš až taký worshiping, možno trošku. Ne, že že ne, už to je s tým? Neviem, však akože oni sú takí všelijakí v tomto podľa mňa, že to je taká tá klasika, že vše láska a nie že Boh je láska, ale láska je Boh. Uh -huh. Však pekné, ale, ale no, však o tom sa môžeme rozprávať asi inokedy. Uh, ale majú tam akože v niektorých textoch som nové taký, že ty však toto sa dá len na na chválach no vieš, že je úplne že super. A dneska som si už asi 40 krát na repeat dal jednu songu, tak som úplne uh, z toho nadšený, to je moja obľúbená kapela, takže sa z toho veľmi teším. Čiže to je taký god bless, že od piatka, lebo v piatok dali von ten album uh, a je to úžasné. Ale dnešný god bless je, mali sme teraz, tá, bol som na obede s priateľkou mojou, s a a taký to bol pekný čas uprostred toho takého úplne hladného dňa si dať takto obedíka a len na pol hodinku si sadnúť trošku sa porozprávať tak to je veľký God bless a boj sme také dobrej, že svadby a kary sa to volá, tak sme si dali dobré kary. Oho. Oh. Mám rád kary. Hej, <súdajam> na, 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 na a, a pekné, super, a kavičku sme si dali, ktorú som teraz akorát dopil, takže taký príjemný God blessing, že za takéto veci treba byť šťastný. Takže Valenečko, let's go. Akože hneď mi už naskakali veľa, jak som ti dal slovo, ale určite som aj za to, že sme sa tu, jak si povedal, že prvý podkaz s hosťom v podstate po dlhom čase. Podozno. no? Tak teším sa, lebo vždycky je to také obohacujúce, že akorát som hovoril aj Marekovi, vždycky kým sa nenahráva, také myšlienky tu strieľame a vždycky skončíme a to si nechaj na Už Zastavujeme, že počkaj, počkaj. To nevystrieľajme všetko, tak tiež sa teším na ten rozhovor a s tebou a mám to rád celú tú takú atmosféru, že vždycky z toho niečo pekné vyjde. Možno nie vždy úplne hodina je čistá, čistá nejaké rozumy, ale je to vždycky milé a vždycky odchádzame od teba minimálne pozbudený a keďže sme kresťanský podcast, alebo kresťania, ktorí majú podcast. Tak... To, je otázka, poz... to je otázka. To je otázka. O pozbudený aj k Bohu, a to je to najpodstatnejšie. Takže tešíme sa na to. Amen. Amen. Tak povek k dôležitým. Vidíme, že máme tričko spolu v spolu Ukrajine. Na kamere je to vidno, to je základ. Rilsko bude. Je to, je to vidno. <laughs> bude, všetko čo nám povieš o tomto projekte, alebo respektíve si spomínal aj, že pomáhaš chariť, alebo si tam zamestnaný nejak čiastočne, alebo ano, jak by sme to mohli nazvať? Hej, hej, akože ja som iba rýchlo dobehol, tak som si bol vymeniť trička, pozrám, že akorát <laughs> <laughs> ešte sa aj hodí. A, hej, no ja som teda, najprv som bol vlastne aj niečo vyšeroká, humanitárny dobrovoľník v podstate, a že celé to začalo trošku, ja som vlastne študoval v Amerike, keď sa začala vojna na Ukrajine a tam som zorganizoval jeden klavírny recitál, lebo som akože dosť veľa hrával na klavíry. Je takto, že v baroch, reštauráciách a tak. A vtedy som tam vyzbieral nejakých 2500 dolárov, myslím. A vlastne keď som sa vrátil na Slovensko, tak uh, som chcel, že ukážem tým ľuďom, že tie peniaze reálne idú. A som vtedy volal na spisku katolickú charitu, lebo vlastne brácho je zachranár a bol tam vtedy na začiatku a hovoril, že, že, boli tam teda brutal aktívni a že teraz sa premiestnil už na Ukrajinu. No ale len som tak spomenul, že teda, že mám celkom voľné leto, že ak treba, že už rád pôjdem. No a hej, takže som sa vlastne ani nie mesiac potom, ako som sa vrátil z Ameriky, ocitol vlastne v Charkove, čo vtedy bolo ešte 10 km od frontovej línie. A tak nejak vlastne mi to prehádzalo hodnoty vlastne, že to dalo ako brutálnu fackové, že z tej americkej také high school prom a homecoming a tieto všetky americké veci, na ktoré sa ani asi ja časti nechodil, lebo ne som bol taký emocionálny človek. Ale že vlastne z tohto blahobytu, ja som ešte v hostiteľskej rodine, fakt, že veľmi poženaný čas, som zrazu bol vlastne v pivnici, kde tí ľudia žili už niekoľko mesiacov. Vlastne to bol jún 20, júl 2022, či pár mesiacov. A vlastne od, dokonca, myslím, že mesiac a pol, kedy to oslobodili vlastne ľudia z Charkova. Čiže vlastne povedal som si, že ty kokšo, že ak som sa vrátil, že som nemohol nad tým prestať rozmýšľať, vieš, že, že nemohol som proste sa tak nejak začleniť a znova, že ísť robiť to, čo som predtým robil. No a vtedy som tam už bol 14 krát, myslím 15, dokopy nejaké 3 mesiace čisto času na Ukrajine. No a vlastne presne toto spolu Ukrajine je vlastne taká platforma neformálna stále, ktorú sme vlastne založili Slováci, Češi a, a tak podobne, že také menšie a stredné organizácie, ktoré v podstate sa snažia spájať, lebo teda ja mám takú víziu, že teda čím viac sa spájame, tým viac teda dobrá. Zíde, takže posielame spoločne kamiony, robíme spoločné projekty a následne sa snažíme využívať, čo kto kde vie. No a plus vlastne, akurát aj v Charite vlastne pracujem už teraz na projekte výstavby arteziánskych studní vlastne v Iraku, v Kurdistane. Akurát teraz sme vlastne dokončili ročný projekt a postavili sme vlastne studňu, však <laughs> vieme, vieme, boli sme. Áno, <laughs> Maťko bol aj natáčať, takže... A, takže preto a hej, čiže vlastne bol som presne takto rok dozadu v Iraku a skoro na mesiac vlastne aj, aj učiť, takže v podstate sa to stalo takou trošku súčasťou táto humanitárna rozvojová činnosť. A všetko to začalo práve tou Ukrajinou, alebo už predtým si mal také pohnutky v tom Víš, ako humanitárnom sektore? Neviem, či by som to nazval výslovne v humanitárnom sektore, ale tým, že vlastne pochádzam aj z veriacej rodiny a že vždycky vlastne naši nás tak trošku akože viedli k tomu, že buď aktívny, ja neviem, rôzne tábory, že organizovali sme víkendovky ešte v našom spoločenstve, tábory pre, pre iné decka, alebo v podstate rôzne iné dobrovoľnícke aktivity, že boli sme aj v Lomničke, v, Romskej osade napríklad pred tým pár rokov dozadu a tak, že akoby vždy som k tomu mal blízko, aj naši nás k tomu tak viedli tým, že ako by nám dokázali zabezpečiť také základné veci a v mysle materiálnom, tak ako by nás viedli k tomu, že OK, že nie každý to má, že choť aj ty nejak pomáha činiť a tak. Ale vtedy by som sa nenazval nejak, že by som vyslovne kvôli tomu žil, ako by bolo to na nejakej týždenej báze v rámci toho spoločenstva. Ale, ale myslím si, že potom to sa to tak vo veľkom rozbehlo a že to je vlastne druhá väčšina času, čo aj v podstate stále teraz robím. To je taká tá sranda, ne? že kresťanských spoločenstiev, že všetci máme vďakaním potom v sebe takú nejakú... neviem, jak to nazvať túžbu možno, že pomáhať niekomu inému, že či to už je presne, že si na Ukrajine alebo robíš ešte ako učiteľ niečo ďalšie, alebo proste, že máš v sebe túžbu proste to odozdať ďalej, čo je že mega halus. A... Toľko toľko. To sú také, že, že, že pre, mňa, myšlieno, pre mňa, to bolo je, že také... je to, je to sranda proste, že ak to v nás ti to... A to možno niekedy aj tá postata kresťanstva vlastne a tak ti to v tebe vrie. Celé. Hej, že pre mňa ale ja som vychádzal aj z toho, že, že presne ja som bol súčasťou aj týchto táborov rôznych, mm -hmm. aj, aj takýchto rôznych kempov napríklad s angličtinou, a hej, že takí americkí lektori tam prišli a vlastne trávili s nami leto, aby nás mohli učiť angličtinu. A vlastne v podstate aj ten istý koncept som skopíroval ja do Iraku, že my sme išli do Iraku a učili sme tam mm -hmm. jezické decka vlastne z také etno-náboženskej menšiny vlastne angličtinu. Že, že v podstate to sú do veľkej miery veci, z ktorých som aj ja čerpal, vďaka ktorým aj ja viem mnohé z tých vecí, ktoré viem a, tak vlastne sa ich snažím akoby, že dávať naspäť aj tie tri grože. A, a, presne to vnímam, že ja vlastne keby som nečerpal od tých ľudí, o ktorých možno fakt nikto nevie. A ja mám fakt, že kvantum veci a preto som povedal ten God bless, lebo mm. mám pocit, že, a, že je takých pár ľudí, o ktorých sa tak nejak vie, že a to je humanitárny pracovník. Ale ako mám pocit, že je strašne veľa ľudí, o ktorých nikto reálne nevie. Aj v rámci našej spolu Ukrajine, že sú ľudia, o ktorých si vygoogliš, tak nič nenájdeš. Ale robia také brutálne veci, že si povie, že wow, že to by, proste, že, že naozaj nikto o nich nevie a nerobia to, preto, že proste chcú byť niekde videní alebo niekde v podcaste, hej, alebo tak. Ale že reálne to robia proste preto, lebo, lebo v to veria. Nezišnosť. Tak podľa mňa toto je hneď taká prvá otázka, čo ma pritom napadá. Trochu sme to načrtli aj pred podcastom, že čo vedie mladého človeka, aby vystúpil až z takéhoto komfortu a išiel pomáhať a nezišne, hej. Lebo aj tá zýšnosť, nezýšnosť, nezýšnosť, že aj u mňa je to celkom problém, že takto škole dneska som mal dozor na obede a vidím tam tie deti, tam s nimi, vidím, že sú smiaty, zavtipkujeme a robím to tak nezišne, ale veľakrát sa sám pristihnem pri tom, že keď už idem mimo školy a už nejaké biznisové veci a hlave toto, toto, to, to, tak už si viem rýchlo prepočítať. A čo ťa viedlo k tomu možno k takému nezišnému aj v tejto dobe? Lebo táto doba podľa mňa dneska je to veľmi, veľmi to ubúda podľa mňa aspoň v takej globálnej spoločnosti, že všetci si hrabeme ako keby pre seba, aby sa mali dobré deti, aby sa tá spoločnosť, tá rodina sme sa mali dobre až potom ostatní a práve to je taký pekný opak, že ty odídeš z Ameriky a ideš na Ukrajinu, kde tí Ukrajinci asi si ťa nebudú dávať na obrazy, nebudeš na Markize jednotka, možno ty, hej, a, ale tí ostatný čo sa za tebou, nie, akože v rámci srandy, že teraz yes, si ty viditeľnejší, ak sa aj načrtol, že koľko ľudí je v takom pozadí, že čo ťa k tomu viedlo, alebo čo ťa tak posilňuje a či je to presne aj tá viera, ten Ježiš, že Ideš tam s takou milosťou od neho. Hej, akože ono, ja mám pocit, že to vychádza z takého, naozaj z tej plnosti, že máme všetko. A ja práve, keď som bol aj v tej Amerike, tak cez ten rok, bol som tam na štipendijnom programe, čiže na nich rodiny by sa nemali na to si zaplatiť len tak rok niekde. Ale naozaj, že aj tá rodina, aj vlastne tí všetci známi dookola, že <coughs> bola tam taká plnosť aj materiálna, že proste mal som kaviár, lyžičku za nejakých 80 eur a vieš, proste vozíš sa tam v tých autách, v takých kožuchoch a ja neviem čo, na nejakú operu v donorskej lóži. A že naozaj, že necítil som sa tam vôbec dobre. Že akoby, myslím si, že aj toto bolo niečo vo mne, že že nie, že proste mám pocit, že niekde reálne vedia byť využité tie moje talenty, ten môj čas, tá moja energia a že toto nie je to miesto. Čiže mám pocit, že som si zakúsil aj akoby, akoby z takéhoto hľadiska a také tieto fancy šmenci lóže a naozaj, že, že nemal som vôbec tú potrebu nejak, nejak v tomto ďalej budovať ten majetok alebo čokoľvek. A myslím si, že pre mňa to práve bola tá skúsenosť, tá, tá praktická, že, že vidí, vidíš tých ľudí ako trpia, ako reálne nemajú čo jesť, ako proste sú v tej pivnici, proste keď je mínus vonku a tak podobne, že ja si myslím, že z časti, preto je to dobrovoľníctvo tak kľúčové podľa mňa aj na Slovensku, hej, však aj je tu v Bratislave, my sme napríklad viackrát valili tu na, v depo vlastne guláš, alebo keď tu nám bola presne rok dozadu v oktobri taká malá utečenecká kríza, ale keď tu na bolo veľmi veľa ľudí zo Syrie, tak sme presne cez naše občianske zdroje sa starali o 53 No A že veľmi akoby keď to vnímaš, keď si s nimi, keď to žiješ, tak podľa mňa, že nemôže sa vrátiť a tak nejak, že, že žiť späť, vieš, že robiť to pre tie peniaze. Ale samozrejme, že aj pre nás bolo kľúčové, keďže sme dobrovoľnícka platforma, ja som ani za toto spolu nikdy nič sa nezobral, že, že priznať si, že, že OK, že a čo sú tie dôvody, ktoré to robíme a ja otvorene sa o tom baviť, že vlastne prečo by niekto šiel a riskoval, hej, keď proste, ja neviem, 150 metrov od teba padne minometný granát, že prečo by si to robil, a určite súčasť toho pre mňa osobne je aj ten Ježiš a je tá viera, že keby verím, že tu nám mám nejakých, ja neviem, 80 rokov a koniec, alebo prípadne možno aj menej s tou krajinou, tak asi to nerobím, tak si asi poviem, že OK, tak poďme si asi nahrabať, ja neviem, nejaké peniaze, aby som mal teda nejaký dom alebo čo. Ale asi je to taký iný mindset. Takže ty to robíš pre nebo. Akože to znie tak, to znie tak veľmi vznešenie, vieš. Krásne si to akože povedal, že fakt, že to je obrovská myšlienka, akože aj pre nás, podľa mňa. Častokrát ma to nakopne, keď vidím, že niekto zomrel, hej, napríklad. Bam, tak tedy, čo je podstatné, že či ideš na ten pohraje Rolls Royce alebo či tam dojdeš MHDčkou. Nie, že, stá, že presne si možno načrtol to, že tento svet je dočasný pre nás a ako na to tu dobro, je akože veľmi pekné. Takže... Ako ono to znie, takže pre nebo, ale ja mám pocit, že je v tom aj, aj, trošku sebeckosti, keď vidíš vlastne toho človeka, ako sa teší, že ty mu donesieš niečo jedlo. Veď, že, yeah. To je podľa mňa také sebecké, že, že ty si niekto, kto akoby, že kvôli kto, komu sa teší. Že podľa mňa z časti je to aj také, že, že, dostávaš to naspäť dosť rýchlo. Že preto aj ja dosť božňujem tú humanitárnu pomoc vlastne priamo na tej frontovej línii alebo niekde. Lebo mnoho z tých ľudí aj na charite, napríklad, čo robia na tom finančnom oddelení alebo právnom, oni nevidia tých ľudí, ak chápe, že, že ten úsmev. A ja to vidím a preto z časti si myslím, že je to aj také jemne sebecké, že áno, že vidíš to a robíš to aj preto, lebo vieš, že to má zmysel a akoby dostaneš to hneď naspäť. Že... Ale človek však žije, podľa mňa, minulosti minulé sa o tom akurát bavili na stredku chalení, že vlastne človek žije aj tak z toho, že ty dávaš lásku a musí byť nejaká opetovaná. Vieš, čiže uh, že, hej, je to, ja som si to tiež vlastne uvedomil, keď som bol v Iraku alebo aj na Kube a takto, že... že tak to bojovalo niekedy vo mne, že koko, ja chcem, napríklad na, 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 na Kube sa mi stalo sa aj s Morisom, že, že tam niekomu dali proste, že, že, 50 eur a to bol pre neho ročný alebo dvojročný dôchodok, vieš, že strašné peniaze. Tá pani sa tam rozplakala pred nami a vlastne, že mňa to potešilo, presne to, čo rozprávaš. A trochu sa to vo mne bylo, lebo, lebo je to, že chceš byť nezišný, chceš im pomôcť, ale zároveň ťa to vlastne akože vnútri, takže kokos, dobre si urobil, Martin. A ešte, Áno, ešte, vieš, ešte a že... jednu vec do toho poviem, že toto ešte najhoršie vlastne, že momentálne bez PR nevyzbieraš peniaze mm. a že to sa vlastne úplne bije s tým konceptom a ja sám v sebe, keď nahrávam to reelsko, kde si z tej Ukrajiny, že potrebuješ sa ukazovať, Pročo. ale bohužiaľ viem jednoducho, že pokiaľ to reelsko nemá ako teraz, že 160 tisíc videní, tak ja tie peniaze nevyzbieram a bohužiaľ akože je to taká krutá realita, že ide to aj proti tomu veršu, že nech práva ruka nevie, čo robí ľava a podobne ale že bohužiaľ bez tohto, akože to nevieme urobiť. Mm. Čiže aj, aj, toto, že áno, ja by som to najradšej nenahrával, ale najradšej by som teda bol, keby tam sme sami a nikto o nás nevie, len bohužiaľ stali sa mi také veci, že hrá sa mi niekto ozval, že počuj, máme infúzie za pol milióna eur, nevieme ich previesť, proste som volal tomu a tomu a tomu, viem, že ty toto robíš proste za týždeň a pol som volal ja zase niekomu do Česka, takého Matoušovi jasné, dobehnem kedy, hneď do, do týždňa a pol boli tie infúzie porozvážené po, po celej frontovej línii, hej a že keby tam proste to Rilsko nedám no. proste tak akože tak sa o tom nevie, hej, čiže no. sú to také Ale celkom to je presne to, vieš, no. že my ja sme ja si to hovorili zase v Syrii, že, že vlastne že to privilegium, že ty tu môžeš byť a máš tú možnosť to ešte ako keby, že odovzdať ďalším ľuďom že preto tu vlastne si vieš, že ja ako kameraman, fotograf alebo že filmár a ešte s chalanickou fotografom že tam boli, on bol úplne, že prvýkrát bol ako keby, že takto, možno poznáš Máky Molnár a on tiež častokrát išiel na Ukrajinu, tak on bol úplne, že v páži, že kokos, no ja sa tak akože nás pýtal, že páne Bože, že prečo tu, prečo tu akože akurát ja môžem byť, vieš, že, že z tých milión fotografov, kameramanov, ľudí, ktorí to môžu zaznamenať, že akurát ja, a potom sa presne o tom rozprávali, že vlastne to privilegium, že ty môžeš niekomu sprostredkovať to, čo sa deje, ľuďom, ktorí vlastne nemajú možnosť tam ísť alebo pomôcť alebo tak, tak vlastne je to najviac, čo môžeš spraviť, lebo potom tí ľudia majú príležitosť presne, že pomôcť. Vieš, že či už sú to tie infúzie, alebo keď je zbierka na pre nasledovaných kresťanov, tak môžu práve preto prispieť, lebo ok, chápem, že toto sa tam deje vďaka týmto ľuďom, ktorí to zaznamenali a môžem teraz slobodne povedať, že chcem dať na to peniaze. Vieš, že presne, že to je taká, ale akože dvojsečná zbraň aj, aj, no je to proste, že halus na tom celom, že aj sa to vníva, no. Mne sa páčila jedna myšlienka, čo si spomínal v nejakom podcaste alebo v rozhovore, že viera, to nie sú veršiky, ale sú to skutky. A v podstate aj naše logo alebo slogan je, že viera moderného svete nie je mŕtva, stále má zmysel, tak keby, že to vieš nejako prepojiť do tejto humanitárnej, že čo tebe tá viera dáva, respektíve keby to ocekneme, že nebol by si veriaci, išiel by si tiež naplno do toho, alebo cítiš tam tú, tú Božú milosť, možno, neviem, modlíte sa tam asi, alebo že tá modlitba mm -hmm. ti tam dáva nejakú silu, že či aj tá viera je akože také kľúčová v tom, alebo... Určite, Zaujímavá vec je, že na fronte takmer nikto nie je neveriaci, že, že keď proste tie rakety padajú, tak nie je nejaká možnosť, tam sa baví, že aký je Boh, nie že či je Boh, hej, že, a to hovoria presne aj tí vojaci že z tej nultej línie, že ja som sa v živote nikdy tak nemodlil, ako proste v tom zákope, že ani hmm. proste nejaký baťuška, kde si proste v kieve sa toľko nemodlil, jak ja a veľa spolupracujeme napríklad s kaplánmi vojenskými, dokonca sme, myslím, že takto niečo cez rok dozadu mali aj, aj v bodka týždeň taký rozhovor s jedným kaplánom uh, z Ukrajiny, a uh, dokonca mesianským židom z tej komunity a, a veľmi veľa je tam tá viera prirodzene prítomná a či by som to robil bez tej viery, Vieš, ani neviem, akože yeah. asi mi to skôr dáva taký vnútorný pokoj. Nie, že teraz chcem zomrieť, ja sa práve, že vyhýbam tomu aj ísť nutne niekde do zakopov, že mal som príležitosti mnoho, ale nemám potrebu, že snažíme sa to doručiť a, a, naozaj, že ísť preč aby sme neboli zbytočne akoby terčom, ale práve, že mám pocit, že, že tá viera keby mi dáva tú slobodu, že, že OK, že viem, prečo to robím a, a ak by sa čokoľvek stalo, tak, tak viem, že tu na to nekončí. A, a, čo sa týka toho, že viera bez skutkov je mŕtva, myslím, že to v liste ako píše, tak pre mňa akoby presne toto dáva zmysel, že teraz predstavme si, že tam je nejaký misionár a povie tomu dieťaťu v tej pivnici, že Boh ti žehnaj. Amen. A že, ale jemu to nepomôže. Vieš, že jemu keď proste dáš, ja neviem, malo do tomu vojakový turný, keď na zástavu masívneho krvácania, proste keď ti otrhne ruku, tak zaviažeš, aby, ti, ne, aby si nevykrvácal a že áno, že tá modlitba, jasné, že sa s ním pomodlíš, jasné, že aj sa rozprávaš o Bohu niekde, niekde večer pri čaji alebo čokoľvek, ale že podľa mňa aj Boh nás volá k tomu, že OK, máme každý nejakú výplatu, máme nejaké, nejaké majetky, že <kým> však aj tie desiatky ako princíp dávajú zmysel, že, že aj tým ďalším, nie len OK, jasné, že modlitba je veľmi dôležitá, ale ja to vnímam bez tohto, že naozaj, ak nemáš ten skutok, ak, ak reálne to nevidíš, tak je to viera. Neviem, Hej. to už potom možno zázraky, vieš, že ja som zastanca toho, že my ako ľudia by sme mali urobiť v každom prípade, že 100%, alebo aspoň sa snažiť o to, že využiť všetky tie moje sily na to, aby som urobil čo najlepšie. A keď ja dám 100% a Boh to požehná, tak bude 200%. Vieš, to je ako keby, že ja urobím 0 a chcem, aby to Boh poženal, tak vlastne bude... Uh, ten zázrak sa môže stať, ale mám pocit, že Boh to ešte viac a aj tak akože vyhľadáva také veci, keď to až tak poviem, práve vtedy, keď ľudia sa čo najviac snažia, a vtedy sa to dobro ešte ako keby že tak násobí, že, že, že to je tá sranda na tom celom. Mne sa páčilo, že aj spolu, a viackrát si spo, spomínal, nie len dneska, ale aj v minulosti, že som čítal, dneska som si pripra pripravoval, niečo som prečítal. sa <laughs> ma stolkoval. Aspoň, Ažpo, niekto. Trošku <laughs> som ťa vystolkoval. A si veľakrát hovoril, a myslím, že aj keď sme sa bavili, že spájať, alebo že cítiš, že v podstate si tu ten, ktorý možno spája, alebo chcel by spájať, a že ja si spomínal aj s tou Ukrajinou, že sa spojili rôzne spoločenstvá, rôzne ľudia, podnikatelia a spolu sme silnejší, tak možno v, tej, v tom pohľade viery, že tie, že ty teraz si pochodil si svede, študoval si tam, tam, bol si na Ukrajine, že taký, zažil si rôzne situácie, že máš taký pocit, že ten Boh spája alebo v tomto duchovnom možno hľadisku, že či ti to pomáha ten Boh spájať, že mal si nejaké rozhovory aj s neveriacimi, určite sa stretávaš, však... uh -huh. ako to vnímaš, že... či sa ti to darí, alebo... Neviem, či som to náhodou nespomínal u Vládka Žáka, presne toto mm. v podcaste, ale a keď som mal 20 rokov, teda stále mám, ale keď som akože už mal z 19 na 20 na radeniny, <laughs> tak som si tak povedal, že proste chcem si dať taký nejaký mission statement, že niečo, čo by som, ako keby sa mohol tak pozrieť do zrkadla pred každým projektom, že niečo, čo chcem ja dosiahnuť, čo si ja možno chcem dať ako cieľ. Asi rok som nad tým rozmýšľal, jeden presne americký misionár, čo si proste po začiatku vojny urobil vodičák na kamión a proste chodí hore dole, tak presne mi toto hovoril, že on si dal takýto cieľ. A dlho som rozmýšľal. A potom som vlastne prišiel s tým, že chcem spájať. A keď sa pýtal možno aj, že ako je to biblicky nejak podložené alebo takto, tak s jedným kňazom som to diskutoval, on vlastne povedal, že v novej zmluve je diabolos ako diabol. To znamená, že ten, ktorý rozdeľuje. A je, že Bank, tak boh je ten, ktorý spája. A vlastne začal som to hľadať v mnohých oblastiach, v humanitárnej činnosti. A vlastne v, každým, v každom takomto projekte sa, sa pozriem na to, a že toto rozdeľuje alebo to spája. Hej? A, a presne, že tak mi to veľmi, veľmi dávalo zmysel a ja mám pocit, že aj ja osobne tak pochádzam z takých pomerov, že v podstate som vždy niečo spájal že som z rodiny, ktorá je napríklad ekumenická, že, že mama je katolička otec je evanílik luzerán a pre mňa to akoby nikdy neboli rozdelené svety, že my sme aj na štiedry deň chodili do jedného kostola, do druhého aj na polnočnú a, a večer o, tre, o, o tretieho piatej alebo podobne. Hej, že jedna vec, alebo f som v podstate z malé dedinky na Orave prišiel som vlastne odtiaľ som rovno išiel do Ameriky, do Detroitu, hej, že do obrovského sveta a možno aj také tie hodnoty, alebo možno hej, že také tie náhľady a zase začal som to tak nejak aj v sebe spájať. A rôzne aj tu na, mám pocit, že, že v takýchto rôznych spoločenstvách a presne tá Ukrajina a toto celé spolu Ukrajine, preto som možno aj taký hrdý na to, lebo naozaj, že, že spojili sme ľudí, ktorí by som to povedal, že možno pre niekoho sú ultraliberálni a ultrakonzervatívni, ale oni zrazu proste spoločne mi volajú, že počúvaj, on je taký skvelý, on je taká skvelá, že on mi proste toto zabezpečil, mi takto pomohol. A že áno, lebo proste niečo nás spája. A preto ja som to vnímal ako, ako veľmi, veľmi veľké požiadanie, ak dokážeme spájať, ak dokážeme tomu diabolosovi, tomu diablovi reálne, to proste, lebo ja to vidím v rodinách, v našej spoločnosti, že naša spoločnosť je podľa dát, uh, akože think tanková a podobne, tak rozdelená a ja som preto aj tak veľmi sa snažil pri všetkom, čo robím vlastne nerozdeľovať, neísť možno do nejakých obrovských sporov, veľkých problémov, ale skôr sa nachádza to, že áno, že, tak na tomto sa zhodneme, poďme sa o tomto rozprávať. To sa mi veľmi páči, že si je povedal to aj kumenická, lebo zase keď to zoberieme z druhej stránky, že ja mám pocit, možno aktuálne ani nie, ale celkovo, že tiež sme dosť, tak pozeráme, ja keď som bol menší, že aj Evangelik, že, že to čo je, vie, že... A už som už nehľadal som, že máme toho istého Ježiša Boha, ale už som hľadal, že oni majú iné príjmanie, že oni majú spoločnú spoveď, ešte proste tieto veci. A to je tiež, veľmi dobrá otázka na obi dvoch, na všetkých troch, že aký vy máte pocit, že jak sme na tom na Slovensku, hej? lebo ty si kade kde pobehal, ale že, že možno v tejto oblasti, tej otázky, my sme tu mali tiež vlastne vláda Žáka, ten veľmi pekne o tom hovoril, v tom podcaste, že to bola možno moja prvá konfrontácia, konfrontácia rozhovoru, že s protestantom a veľmi pekne tam tie veci povedal. A že aké by to bolo krásne, fakt, že, že ten Ježiš je asi ten istý tam, však sme kresťania, veríme jemu, že ako to vy vnímate, že dnešný svet alebo spoločnosť nás tiež počúvajú podľa mňa aj z protestantských církví, aj katolíci, aj evangelíci, aj proste neveriaci. Všetci. Če, nás počúvajú vlastne všetci. <laughs> Takže aké to vy vnímate, respektíve moje začiatky, alebo máte potom, lebo tiež máte k tomu blízko, že máte tiež sa stretáva... stretáva viac ako stretáva. Môžeš kľudne, ty máte, ja to doplní, Ak bude niečo. <laughs> vieš čo, my keď sme sa rozprávali o tom s Peťko, tak sme vlastne na začiatku nášho vzťahu, tak sme vlastne prišli na to, že kebyže spojí všetky tie náboženstvo, náboženstvo, náboženstvo sme jedno, ale všetky tie prežívania, kresťanskej viery, tak by to bolo že, no, neviem, že paradox že na zem, že iba tie dobré veci, ktoré akože máme všetci radi a bolo by to krásne a svet je už asi taký že sa tom nedá moc nekedy spájať ale asi ako povedal aj Vládko Žák, že je to o tom postoji srdca, ktoré máš proste alebo o tom postoji srdca, ktorý v sebe máš lebo konec koncov Uh, naozaj sa podľa mňa jež nebe na to pozerať, že či si teraz ako, bol poctivý luterán alebo bol poctivý uh, Adventista 7. dňa, alebo ešte neviem čo, čo aký, aké sú tie denominácie kresťanstva. Ale ide o to presne, že či si pomohol tomu človeku, ktorý teba, že tomu núdznemu, že, alebo že či si, uh, ja to tak poviem aj cez, cez svojho, že, že či som bol teraz medzi tými neviestkami, mýtnikmi a farizejmi a ukazoval si im tam a, tú lásku proste živého Krista. A skôr mi asi ide o toto. A hej, potom mi povedal, a, keď som sa o tomto bavila aj s a, bratrancom môjim jedným, tak konec odcov ide o to, že, že vlastne všetky veci sú správne, pokým ťa približujú k Bohu. A po keď sa stane toho zrazu, že si ďalej a ďalej od, od Krista, tak si, by si to, by si to mal uvedomiť a mal by si povedať, že stop. Ale pokým je to vlastne nejaký systém, alebo že uh, sled, ja neviem, duchovného života, ale ako to nazveme, že uh, ťa to približuje k Bohu, tak na to vlastne není, není nič vôbec. Lebo Samozrejme, nemôže to byť teraz akurát Peťka uh, včera hovorila, že sa rozprával s niekým, kto... Že neviem, proste, že existuje nejaká církev, ktorí majú v sebe, alebo majú že v stanovách to, že za, na ceste k Bohu sa si môžeš vybrať hoci čo z iných náboženstiev, aby si sa dostal k Bohu. A to bolo také, že, že aj, že nám to prišlo také zvláštne, vieš, že, že to je absolútne nebiblické a že teraz čo, že budeš, uh, ja neviem, niečo z buddhizmu si zoberieš, hinduizmu a dostaneš sa za Bohom, je to super že práve takto nie, ale že tá kresťanská cesta je v tomto fajn, že, že nám pomáhajú tie pravidlá a ten, tá Biblia v tom. Čiže ja sa na to pozerám asi takto nejak a stále to nejak tak viac objavujem a paradoxne stále viac objavujem slobodu v tom. Vieš, že, že, to je, že kresťanstvo je super v tom, že sme vlastne všetci strašne slobodní. Nevresne ja, na to napadol na aj jeden príbeh, vlastne som v Amerike hrával aj americký futbal. A tam je taký jeden by najdôležitejší hráč, ten quarterback a on vlastne všetko to tam rozhoduje a on sa volá Christian, ako Christian, v podstate kresťan. A bol akurát z Iraku chaldejec, tak vrajím, že you're double Christian, si dvojitý, akože kresťan, kresťan. A že no, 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 I'm Catholic, že ja som katolík. A že no veď, hej, ale že kresťan, nie, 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 katolík. A ja vrajím, že, že, ako keby dokonca ani až nerozumel tomu významu, že, že čo je kresťan a čo je katolík. A tak mi to prišlo, že áno, je to dôležité, aby sme mali vlastne svoju církev, domácu, také zakotvenie, ale na konci dňa kresťaní patriaci Kristovi. A že vlastne nie je dôvod, aby sme sa odsudzovali, že ty si taký alebo taký, lebo konec koncov vidíme to aj vo svetových konfliktoch Írsko, hej, toho krásnym príkladom. Presne ako si ty povedal, že čo nás oddaluje od Boha, tak, tak to teda nie je, nie je Kristus. A ja si pamätám, taká revolučná myšlienka pre mňa bola tak, také, také zobrazenie, že všetci sú v nejakom kruhu a teda, že ako sa dáme čo najbližšie k sebe. A vlastne, keď dáš do stredu Boha, Ježiša, tak nemusíme ísť jeden bližšie k druhému, ale ideme všetci za jedným cieľom a vlastne spoločne sa aj k sebe približujeme. A že wow, že to, akože to dáva úplne zmysel. Čiže ja sa presne snažím, že Uh, že áno, že možno, že aj skúmať, že čo, ktorá denominácia možno ako vníma, ako prežíva, uh, sú samozrejme aj nejaké teologické rozdiely, že ne, nehovorím, že to nie je podstatné, ale napríklad, že uh, ísť možno, že aj na, na podujatie, ktoré je z inej denominácie. A podľa mňa na Slovensku, že akože KEMFES je toho krásnym príkladom, že proste dokážeme sa zísť a sme tam proste kresťania a že na chvíľku tak trošku ako keby sme zabudli, že či ty chodíš do takého kostola, alebo či tvoj farár má také oblečené, alebo hej, a to je podľa mňa také krásne, že proste sedíš tam na tej luke v nejakom stane a proste sa rozprávaš. Pre mňa je ešte také podstatné v tom si uvedomiť, že, že vlastne hoci aký kresťan je v prvom rade, že kresťan. Až potom je katolík, potom je evanielik, potom je z církvi bratskej, zápoštkovské církvi a tak ďalej. Že vlastne ty si, kresťan a potom si to druhé. To mi príde strašne podobné ako má v Iraku. vlastne to majú tak, že, že oni sú najprv je národnosť a až potom je ako keby vierovýznanie. To určite, určite som zažil, že tam ako keby, keď tam islamský štát začal plieniť mesta, tak tam si pomáhali jezidi moslimom. A kresťania, proste, že tieto tri sa si tam pomáhali, lebo pre nich sú prvorade to, že sú moslimovia, ako keby. Hež. A Iračania. A Iračania. Hej, Hej to, som, to som myslel. Že, že ako keby že tá národnosť je, Spolu. Je, je prvorada, potom je až to, čo si ako keby, uh, v to, čo veríš. A práve u nás by to malo byť naopak, mám pocit. Že, že my máme byť tí kresťania, až potom je druhoradé to, čo... Uh, politická strana na presne príkladá, tak, alebo ide o je z liberál presne, že to by malo byť na tom, na tom vrchole, alebo skôr to otočím, že na tom spodku tých základov, ten najširší základ tej pyramídy alebo kopca stromu, tie korene by mali byť kresťanské a keď tie korene máš správne postavené kresťansky, tak vlastne všetko, čo na nich vyrastie, môže byť iba dobré. Vieš, že zlé tam vlastne nič nebude. Tak to je že si aj načrtol možno politiku, však do toho nechceme nejak moc rýpať, ale vždycky aj pred voľbami, alebo nie som úplne aj v tom sčítaný nejaký mudrý a tak, ale takým laickým pozerám, že tam kresťania sú v rôznych stranách a tam sa medzi sebou hádajú a niečo, že my kresťania sa nevieme nejako dobre zjednotiť, a my v politike a mi to mega príde smutné, že vždycky vidím, že aj v tej strane sú takí, tam sú dobrí, tam sú dobrí a teraz a vlastne oni medzi sebou aj bojujú, aj medzi sebou, že mi to príde až také smutné a vlastne to, čo si aj spomínal aj s tým, vlastne s tým spoluhráčom, tak tiež mi to príde aj vtipné, milé, pritom hlboké, že sám ja tiež občas som bol taký, teraz sa zmekčujem alebo mám väčší rozhľad aj v týchto hej denomináciách, že tiež mám takú tendenciu, alebo mal som, že a ten je taký, taký a stále v podvedomí, že a, že čo iba chvália, že do a tá Eucharistia, čo, že že, že pre nás je všetko to. A, vieš, a, u, a už si v tom, že už, už ti to vedie hlave. A podľa mňa je to veľmi dobrá otázka. Aj náš pápež, v podstate František, je dosť podľa mňa taký, aspoň čo ja si vnímam, taký otvorený a snaží sa byť taký ľudský, že nie je jedna pre kresťanov, ale dokonca pre tých neveriacich a veľa ho aj uznáva samozrejme, ktoré nadávajú. Ale mega sa mi to páči a to je podľa mňa aj našou úlohou. A to preto som bol aj veľmi pozbudený aj o teba, že si aj teraz čo hovoríš, aj celkovo, že to je veľmi podstatné spájať. Hej, ja akože presne aj toto vnímam, že často sa tak strašne veľmi možno, že rozdeľujeme. A to som ja vnímal aj napríklad na tých protestoch, že akýmkoľvek spôsobom, že nebudem nikomu nadávať, že neviem, ty si dezolát, alebo ty si slniečkar, alebo čokoľvek pre niečo znamená, lebo proste sme ľudia. Ale podľa mňa pri tej cirkvi často tak ö, vždycky vždy do toho, že, že máme pocit, že to má byť niečo akože dokonalé, lenže my sme ľudia a že tá cirkev nikdy nebude dokonalá a niekedy nás aj ľudia, ktorí nie sú kresťania, bohužiaľ aj morálne, akože proste zahambia, hej, že ty si kresťan a robíš toto. A ja vždycky hovoril, že my ešte nie sme v nebi, že my sme proste akože riešni ľudia, ja prvý, hej. A že, že, preto mať také, že aj hľadať nejakú perfektnú církev, no ak by bola perfektná, tak tam ja nemôžem byť, lebo ja teda nie som perfektný, hej? Že, že presne v tomto, akoby, že aby sme neopadli aj do takého povýšenstva, že ja som teraz kresťan a, a často podľa mňa sa to aj stáva. Že, že akoby mať taký, taký rešpekt voči každému, či si veriaci, neveriaci, moslim, jezid, kresťan. To je potom o takom tom súdení asi, vieš, že každý máme k tomu, každý inklinujeme k tomu, že chceš odsúdiť niečo, alebo že ja si myslím o tebe, že si toto, vieš. A ja v poslednej dobe sa strašne učím, že môže si pomysleť, ale v konec koncov je to buď strašná vec toho človeka a ja s tým nemôžem nič urobiť, alebo proste, že môžem si pomysleť, ale milovať ho musím stále takisto. A mám pocit, že tento mindset, ešte som na začiatku tohto mindsetu, ale že kým viac si tieto veci osvojíš, že nebudeš odsudzovať, nebudeš ty ten sudca, tak vlastne ti to otvára strašne veľa možností v tom, že sa obohacovať. Proste, že stále byť potom lepším človekom a konec aj Ježiš sa iba rozprával s ľuďmi, vieš, a že hej, bol ten, ktorý ako keby rozdával tie rozumy, ale on to rozdával s takou láskou, láskou pokorou a že, a s možnosťou to prijať a nepoved, nehovoril im, že toto musíš urobiť. Ale často, že dokonca ešte zaujímavé bolo, že on sa rozprával s ľuďmi, s ktorými nesúhlasil, hej, alebo ktorí zdanlivo boli vlastne úplne oproti a, a vlastne, hej, že, že, že rôzni hriešnici, proste prostitútky, v najbližšom kruhu mal proste ľudí, ktorí by sme teraz možno nazvali ako nejaký pofiderný finanční poradcovia, alebo neviem, hej, že Matúš alebo podobne, Nick hey, vtedy. Že a, a, ja to tak niekedy vnímam, že, že možno keď mám aj že, že možno aj z časti odôvodnenie o tom človeku nejakú predstavu alebo niečo také možno negatívne sa mi s ním spája. Takže si to snažím možno že aj tak adresovať, že, že osobne. Hej, že, že, nie je možno povedať, ja neviem, doma frajerke, že a teda, teda pozri, hej, ten teda, je, alebo niekomu proste písať a gosipovať a ohovárať, ale že, že, reálne prísť za ním a že pozri, že toto, čo si urobil, nerozumiem tomu, prečo d, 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 d. a pre mňa sa to vždy osvedčilo, že zrazu ten človek má dôvod, ako by si to odôvodniť a možno ty vnímaš, že aha, on vychádza možno odtiaľto, a možno nie je naozaj zlý človek. Že podľa mňa tak, taká zdravá konfrontácia, že potrebujú, maj, potrebujú maj mať v každej oblasti. Lebo podľa mňa potom sa stane to, že, a, že jednoducho, OK, Ukrajina, ja som, pomáham vždycky a, a, a najviac ako sa dá, ale keď niekto povie, že začnem viesť nejakú geopolitickú debatu, tak poviem, áno, poďme sa o tom baviť a zrazu on, on, sám začne vnímať, kde stojím ja, kde stojí on, podobne aj COVID, hej, že akoby, že nerobme to, že podľa mňa povieme, že a ty si ten, ktorý nemá pravdu a myslí to celé zle. Možno naozaj nemá tie informácie, možno ich nemám ja, ale podľa mňa, že v tej takej naozaj skutočnej konfrontácii, aspoň ja som to tak vnímal, že minimálne sa začneme chápať a možno aj keď si nezmeníme názor jeden druhému, ale chápeme sa, že on to nemyslí zle, lebo potom často podľa mňa v našom srdci je také, že aha, tak to je ten zlý človek, lebo toto a toto a toto. No to je presne to, že ja mám pocit, že ľudia, ako keby, že keď má niekto iný názor, to neznamená, že je zlý človek. Vieš, že, že on možno ako keby, že nevie iba a že on to vlastne nemyslí zle. Vieš, že, že to, že toto myslíš, alebo takto, že ja neverím tomu, že keď ma ne, že ľudia myslia veci úplne, že úprimne, že chcem ti urobiť zle. Vieš, že... Určite nie. Že a to je to, že možno majú iné informácie. Možno tie informácie, ktoré mám ja, sú úplne, že odlišné, aký má on prístup, odlišné od tých, ktorým má on prístup. A, a, takto sa na to pozrieť, že, že ten človek nechce zle, len proste on nemá iný pohľad, tak akože je vlastne úplne, že otvárajúce oči. Kom mne v tomto veľakrát vlastne aj manželka, ale celkovo už predtým som to aj počul, že ako by sa zachoval Ježiš. Ale to je tiež také, že občas úplne dostanem odpoveď, že hej, že takto by sa zachoval Ježiš ale keď ma niekto nahnevá proste, alebo cítim krivdu, tak už v hlave vie, že a Ježiš prevracal veš vieš, a už si idem <tým> z A tým si aj, ročky, že, že, a však Ježiš aj zvyšil tam vás toto, že nešetkých objímal a, a ja, že ty kokos, teraz vieš, úplne, ne, to často, ale niekedy, keď som také ego, tiež niekedy s tým musím bojovať s mojim egom, že tak úplne, že ako by sa zachoval Ježiš a normálne aj v tom sa mi dokáže nejaká vec, že a to druhé, ale vždycky si poviem, že fakt nevieme, čo zažíva ten druhý človek, od presne to zázemie, od pochádza a tak možno zažíva najtakšie obdobie v živote, je vytočený, však všetci máme tie, tie podstate, situácie rôzne, fakt ťažké, obrovské, aj moji žiaci, ja to vidím na žiakoch, že vidím, že smutným prihovorím sa, také veci sa dozviem minulé. jedna žiačka tam plakala, tak som išiel za ňou, začali sme sa rozprávať a také veci mi porozprávala, že že ak som bol nahnevaný, že čo furt robí a ja cez prestávku musím s ňou stáť, tak som mal chuť, ja neviem, ju zobrať domov a pomáhať jej v živote vo všetkom, čo sa dá, vie, že presne cez tie bože oči sa snažím na to pozerať, ale vždycky to je jednoduché, lebo ak si povedal, že sme ľudia proste a sme hriešní, bojujeme s ocičím, ale o to viac máme tie misie, že môžeme sa posúvať bližšie a stále zlepšovať, že neuveriť si, že sme nejakí kingovia, že robíme podcast, alebo že si vytvoril x veci, pospája ľudí. Ale niekedy to je náročné, no. no. ale niekedy si uveríš. Však, no. <laughs> to, Však no. Hej, <laughs> veriaci, <teba> <laughs> tak aj veriaci, ne? sme to veriaci, tak čo vy sme si neverili, ale... Jasne. a kúpujte si náš merč, vieš. bing, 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 reklam za a Ale nie, nie pr práve, že akože ja začínam čím ďalej tým viac vnímať, že napríklad učiteľia sú pre mňa, že brutál hrdinovia. Lebo že, ja neviem, tak povedz mi jedného učiteľa, ktorý bude poznať, ja neviem, že polovica z našich poslucháčov alebo divákov, že nikto. No, dobre. no, <laughs> z tohto, hej. Co? Ale že, a pritom, že každý z nás vie povedať podľa mňa jedného, dvoch, troch učiteľov, hey. že bez nich ja by som akože vôbec akože nebol tam, kde som, alebo hej, a, a pritom bohužiaľ aj v našej spoločnosti sa tí učiteľia veľmi málo docenujú, však aj Blatovo a podobne, ale podľa mňa, že to sú tí hrdinovia, o ktorých sa proste nepíše, že niekde v Iraku pomáhajú, alebo o ktorých proste nevieš. Ale reálne sú tam, keď proste zažíváš také peklo, že, že, často reálne proste predchádzajú samovraždám. A akoby, že aj v týchto marginalizovaných komunitách som sa mnohokrát stretol s ľuďmi, ktorí odovzdali svoj život proste pre tie decka. A to je proste pre mňa, že, že wow to je tá ozajstná nezištnosť, že dobre, tak dostanem zaplatenú tisícku, mám doma síce deti a chcel by som si možno raz dom postaviť, ale viem, že proste, že som tam a presne ak vraví, že možno na cestu prestávku len vypočujem niečo a možno presne to bolo potrebné. Ešte mi povedz jednu vec predtým ako sa rozlučujeme, lebo už pomaličky končíme, že pri tomto všetkom, čo ako keby, že si na Ukrajine jeden deň, druhý deň ideš do New Yorku alebo čo, a humanitárna práca, kde v tom všetkom sa modlíš? Fú, teraz si ma ale riadne usvedčil, že... <laughs> Neveš, ja sa snažím, že tým, že často, možno sa tak aj podvedome modlím skrze veci, ktoré robím, že akoby tak niekedy sa pristinem, že len tak akože kráčam niekde, aj v tom Iraku, alebo tak, že chválim pán, že wow, že wowže, na to Slovensku, že, že je to fakt dobré, oproti tomu to, čo je tu, na, alebo že, že len tak po nejakom stretnutí, že wow, že vďaka ale snažím sa to robiť aj formou takou možno trošku, že a tým, že mám menej času, tak ako by sa aj že vedome donútiť formou nejaký napríklad na YouVersion, na, na Biblii mm. aplikácii sú také plány, že to každý deň pripomína, že teda, teda nejaké slovo alebo tak. A <kým> trošku vnímam v tomto aj takú už zväčšenú potrebu toho spoločenstva, že keď som proste, že teraz žijem vo Francúzsku, predtým som žil rok v Amerike, alebo proste aj v tom Iraku nejakú dobu, alebo na Ukrajine, že, že tak, tak chýba mi určitá stabilita, ale práve v tomto som vďačný, že mám vlastne to domáce spoločenstvo, že sa vždycky tak nejak viem vrátiť a vlastne aj, aj osobní priatelia a ľudia okolo mňa, že, že, že to tak vieme proste, proste nájsť, ale asi si ma usvedčil, že asi by som <laughs> mal to viac purposely robiť. Krásne. Ja som sa z že som ťa ja, som sa zvlákol, že povieš tú myšlienku, že modlím sa všetkým, čo robím, vieš, že takú... Ano... To mi príde moc čo obecné. to no je že... taká moja myšlienka. <laughs> nie, Kontempácia v činnosti. ja, Jano, Jano Holub, Holubček, nie? No? S tým, neviem či... No, Salesiany. Salesiany <laughs> celkovo, že vlastne všetko, čo robíš, nech je taká modlitba, hej. Ale úplne som sa bál, že to povie, že úplne tak, že ale povedal si to pekne, že good reálne, milo. A v podstate to je aj pre nás, že toto tie, že kedy sa modlíš, tak hneď, ak sa opýtal teba, tak som si v hlave, že a kedy sa ja modlím? Že ja som sa to spýtal preto, aby sa to spýtali sami sebe aj diváci. áno, že podľa mňa ja, spýtajte sa, že čo je pre vás modlitba vlastne, či sa modlíte, lebo aj naši blízky kamoši, čo tie sme zo spoločenstva, tak, tak sme sa sdielali nie až tak dávno a zrazu sme došli k tomu, že, ja, že ja už sa nemodlím vlastne a bam, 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 vieš, chceme hrať Ligu majstrov a pritom máme tréning, hej. Presne tak. Amen, si pekne povedal, to, čo A potom skončíš jak Slován, že prehraš 5-1. Ale vieš, zarobené, no, za postupy. Takže... Tešíme sa, Marek, akože fakt sme šťastní, že si si našiel čas, však ty si hovoril tučne, že len týždeň si tu a zase letíš, kade, tade, takže sme radi, že si si našiel na nás čas a verím, že aj ľuďom sa to páčilo určite a tu sa tak potvrdil si, že ľuďom sa to páčilo určite. <laughs> <laughs> Teším, že sa aj, že takýchto absolútne nepodstatných si tu. <laughs> Áno, <laughs> ja Nie, však uh, my chceme práve, možno to, čo si spomínal aj o tých ľuďoch, ktorí uh, sú tí humanitárni pracovníci, ktorých nikto nepozná, alebo presne, že však za to je vlastne minulé mali, aj sme si to hovorili uh, nášho dobrého kamoša uh, Tomáša Daneka, že že vlastne úplne jednoduchý človek v tom najlepšom slova zvýsle ako môže byť a práve toho viera ťa môže najviac obohatiť. Vieš, že bola Tomáš, keď tu hovoril tie veci, ktoré hovoril, tak to boli naozaj krásne, úprimné uh, objavy, ktoré mal s Bohom, keď to tak môžem povedať. Toto je niekedy oveľa viac, ako keď počuješ, že tu sa stáva také obrovské... No taký obrovský dom, kde bude chodiť milión 200 ľudí a budeme tam ohlasovať Krista budete si tam môcť namačať eucharistiu do vína, vieš, ale ja neviem čo. To som rád, Tam mám rád, to mám rád, všetky, akože v najlepšom slova zmysle som to myslel, aby sme nikoho nepohoršili, ale že práve tie príbehy obyčajných ľudí a možno aj teba príbeh je to, čo najviac môže obohatiť ľudí, takže ďakujem, že si tu bol. Možno, že na záver, že proste, že, že určite, že skúste aj, aj, aj diváci, že v tých svojich komunitách, podľa mňa je to úplne skvelé, že, skvále, že, že napísať niekomu, alebo že, že zistiť, lebo podľa mňa je toľko možností, že ako v tých svojich komunitách, že, že dokážeme byť aktívni a však je mnoho vecí aj DOFE, teraz vznikla taká národná databáza dobrovoľníctva, alebo kľudne, že aj mne len správo, že podľa mňa ja poznám toľko občianských združení, aktívnych že, že podľa mňa, každý vie byť proste ten humanitárny pracovník alebo proste niečo, že podľa mňa je to len o tom, že, že chcieť, že ja tiež nemyslím, že som nejaký vôbec špeciálny alebo čokoľvek, že len, len tak nejak som bol oslovený a, a skúsil som, čiže, čiže určite taký call to action nakoniec. konec. Tak ľudia je v tom, čo vlastne ťa baví ako keby, ne? že nemusíš robiť to, čo ťa nebaví, Presne tak, akože ja rád cestujem, tak no. jednoducho chodíme do takých miest. že možno účtovníctvo môže byť e, výborná dobrá činnosť. Také ekonómia, vždycky v ozetkách som vždy, takže... Je to tak. Kamaráti, ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali uh, štvrtý diel štvrtej série God Bless podcastu. Uh, vidíme sa o dva týždne. A čo by sme vám nemali zabudnúť povedať, je to, že chystáme vlastne nový merč pre vás. Nový merč... Uh, možno nejaký e-shopík. e, e možno už je spustený, keď hej. že toto bude aj o mesiac od toho momentu, ako to nahrávame. Takže ak je spustený, tak, tak nechoďte tam. Klikajte, so to krásne God veci. Godbless.sk Wow, wow. ja som wow. nevedel, takže tešíme sa. Boh je dobrý, koná aj v nás a ešte by som dal fakt poslednú bodečku, že... Podčiarkni to teda. to, že fakt možno nemusíš, ak povedal Marek, že teraz si musíš byť v podcaste, alebo že si niekde na, Rilsku, že neboj sa, že si nejak menej podstatný a takisto aj Boh povedal, že pre každého jedného, či my sme tu na kamere, alebo ty si doma, fakt, že mamičky, hej, s deťmi, rôzne veci, tak Boh ťa má rád a neboj sa, že si nejaký menej cený, si práve taký istý a pomeď za ním. Ešte napadla ďalšia vedy, no teda. Ideme, že... Predposledná vec, že <laughs> minule som počúval jeden podcast s takým sa volá to je jedno, neviem teraz presne, taký neuro... neuro f... Neurolog. neurolog. A <laughs> on tam hovoril, že strašne uh, je veľká vec to, keď niekomu ráno napíše, že ako sa máš a že budeš mať pekný deň. Že ako keby že tento malý akt, ktorý môžeš spraviť, ja to napríklad každé ráno posielam Peťkovi, že to je možno otravné, ale, ale že, že, vlastne aj v neurologickej báze mozgu je strašne veľká vec to, keď iba napíšeš niekomu, že dobré ránko, dneska ti želám pekný deň, takže správate aj toto, to je možno ten malý kúsok dobra, ktorý môžete spraviť. Takže... Lebo stačí sa aj rodičov spýtať, na ktorých ste možno aktuálne nahnevaní, alebo bratov, sestry, všetci to poznáme. Takže začnite doma svojej kôničke a pôjde to ďalej. God blessky. Marek, ďakujem ti ešte raz. ďakujem aj. Keď už, <laughs> nemáš čo... Čo... keď, už nemáš, čo, keď nemáš povedať, dúfam, že ne. Uh, uh, toto God bless podcast. Vidíme sa na budúcej. Čaute. Čaute. Čaute.